No, pekné rande sme si tu urobili, že? Jasné, že samozrejme, ja som tak rada, že sme spolu teda pár. No a ja som sa ťa chcel spýtať. Jak sa voláš? Ja sa volám Alžbeta. No čau, čauko, čau. No, tak to ťa rád spoznávam, Alžbeta. No a kedy si sa napríklad narodila? No mám teraz 21 rokov a... Čo? Počkaj, to prečo hovoril chlap? Teraz na mňa chvíľku. No nič, neboj, nič. Mám 21 rokov a narodila som sa v roku 2000 niečo, teraz si nepamätám, no som trošku tupá, no nechodila som moc do školy rada. No nevadí, aj tak som rád, že sme spolu. Ja som sa ťa chcela iba tak spýtať. Nedali by sme si svoju možno prvú pusu? Jasné, ty moje zlato, Alžbetka. No poď sem. Mňa to je snadká pusa. A čo to bolo? Ale nič, to sa ti iba zdalo, veď čo sa stalo? Veď nič sa nestalo, dávali sme si iba pusu. Čo sa mi nepáči? No, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ale veď čo to bolo, veď ty si bol nejaký démon, alebo čo? Ale nič, veď to sa ti iba zdalo. No, to sa mi asi iba fakt zdalo, no. To ma vystrašilo. No, ešte, že to bola iba nejaká halucinácia. Čo to bolo? Toto bolo všetko iba pasťa. Ty ma už nezastavíš. Čo to je? Rýchlo preč! Pomoc! Rýchlo domov, ja už to mám, chcem mať všetko za sebou. Ja už to chcem mať všetko za sebou. Rýchlo domov. Počkaj, ja už som prebol aj môj dom. Ja už chcem. Rýchlo domov. Zdrhaj o život, zdrhaj. Rýchlo, preč. Rýchlo, preč. Rýchlo preč všade, ja neviem. Good morning to you. To bolo všetko iba sen. To som tak rád, že nie, to nebol sen. Že to bol sen. To nebol sen. By mal byť niekde ten dom. Rýchlo, tuto ja sa trochu bojím. Idem rýchlo. Hej, open up. Hej, ruky nad hlavu. Dá ruky na hlavu. Dobre, ide, so mnou. A neflakajte to, rýchlo za mnou.